Čo povieš na počasie? No, je to fajn. Bolo už aj lepšie, čo? Je to fajn. Dobre, mám šminky. Ja mám rozmazané. Si pekne navoskovaný, hej. Jasné. Tak to šikmo dole. To pre mňa úplne najľahšie potom včeraťku. Potom je to úplne možnosť. Poďme do toho žľabu rovno, tam to môže byť. Popri lese možno, že nebude také ubité. To ja neviem, či zvládnem. Prosím? Špičky hore. Krásne mu to ide. Nesmie stáť. Dáme to kus doľava, aby sme sa tej mladí nevyhli, či čo spravíme vlastne? Či ideme dole a uvidíme. Si to až tak neužíval, je to super, ale skúsme, no.
Celý? A čo tak utekáš? Som sa dobre nenatočil, keby som šiel pekne za tebou. Škoda, nebudú dobré zábery. Ja myslím, že by si to mohol dať ešte raz. Presne. Prvá má svoje čaro. Vôbec neviem identifikovať, kde som stala chyba. Vyplatili ťa zjavne. To je to, ale do ničoho som nenarazil. Ten smrečok, tamto, to ti musela vypnúť. Možno brzdovo ten smrečok, vidíš ho? Nasiť prilbu a inak hraniče, ale hlavne treba si dávať bacha. Tak Žovka, ideme. Ujo nás dobehne. No ja viem, že sa ti tam páčilo na tej sedačke, ale už ju opustí. Fajn. Krásne. Dole do doliny. Do potoka. Zase raz do potoka. To je zakrutá, no ponad ňu musíme nejak ísť. Ebo nič. Ideš takto krížom do tej bučinky, alebo rovno za žofou. Ej, jeden krížom.